Moje meno je Matej Šucha a budem vás prevádzať seriálom Behaviorálna ekonomia je príbeh na Slovensku, v ktorom sa pozrieme hlbšie na fascinujúce odvetvie, ktoré sa nazýva behaviorálna ekonomia a ktoré pretvára biznis a verejnú sféru na Slovensku a vo svete. Behaviorálna ekonomia je úžasný mix psychológie, sociológie a ekonomie, ktorý sa pozerá na to, ako sa rozhodujeme, čo ovplyvňuje naše správanie a čo formuje naše rozhodnutia. Prečo si stokrát povieme, od zajtra začnem cvičiť, alebo od zajtra prestanem jesť sladkosti a stokrát sa nám to nepodarí? Ako je možné, že keď na daňovom priznaní presuniete podpis a vyhlásenie, že všetky údaje sú pravdivé z konca na začiatok, tak ľudia budú menej podvádzať? Výskumy nám ukazujú, že 90 alebo 95% nákupných rozhodnutí sa udeje podvedome. To znamená, že keď nakupujeme, nezvažujeme pre a proti, ale za nás sa rozhoduje naše podvedomie. No a behaviorálna ekonomia práve skúma to naše podvedomie. Aké sú skratky, aké sú sily, ktoré naše podvedomie používa, keď sa rozhodujeme. A ukazuje nám, ako sa rozhodovať lepšie, ako zmeniť svoje vlastné správanie a ako meniť správanie ľudí okolo nás. Ekonomia predpokladá, že sme racionálni. To napríklad znamená, že keď mi dáte viac možností na výber, tak budem s výberom spokojnejší. Alebo že presne viem, čo chcem a koľko som za to ochotný zaplatiť. Ale koľkokrát sa vám stalo, že ste prišli do reštaurácie, začali ste listovať v takom hrubom menu a vybrať ste si nevedeli. Potom ste si niečo vybrali a nakoniec ste aj tak závideli tomu, čo sedí vedľa vás. Alebo ako je možné, že topánky, ktoré stoja, dajme tomu 100 eur, sa nebudú predávať. Ale v momente, keď predajca cenu zdvojnásobí, v zápätiu prečiarkne a napíše 50% na zľava, tak tie isté topánky za tých istých 100 eur sa vypredajú ako teplé rožky. Pravdepodobne až taký racionálny teda nebudeme. A presne týmto sa zaoberá behaviorálna ekonomia. Behaviorálna ekonomia hovorí, že nie sme racionálni, ale že sme predvídateľne iracionálni. Behaviorálna ekonomia nie je nová veda, ale do popredia sa začala dostávať v posledných 10-15 rokoch. Jej sláva začala stúpať v roku 2002, keď Daniel Kahneman ako vôbec v histórii prvý psychológ dostal Nobelovú cenu za ekonómiu. Potom v roku 2008 bola publikovaná svetoznáma kniha Nudge, ktorá hovorí práve o využití týchto behaviorálnych poznatkov pri tvorbe politik, a tá sa dostala do rúk miliónom a miliónom ľudí. V roku 2010 v Británii vznikol tzv. Behavioral Insights Team, čo je tím behaviorálnych ekonómov alebo behaviorálnych vedcov zriadený priamo britskou vládou a oni robia skvelé veci. No a minulý rok, v roku 2017, dostal ďalšiu Nobelovú cenu za behaviorálnu ekonómiu Richard Taylor. No a tento rok, malý krôčik pre Slovensko, a vznikol tzv. Slovak Behavioral Economics Network, čo je nezisková platforma, ktorej úlohou je vysvetľovať, o čom je behaviorálna ekonomia, aký prínos môže mať pre ľudí, pre firmy, pre inštitúcie. A jej úlohou je takisto aplikovať tieto poznatky a meniť správanie ľudí, no a v neposlednom rade prepájať univerzity s praxou, aby sa tie poznatky, ktoré častokrát sú zakonzervované v univerzitách, naozaj dostali do praxe. Tento seriál má za cieľ preniknúť do fascinujúceho sveta ľudského podvedomia, ľudského správania a ľudských rozhodnutí. Budeme sa postupne rozprávať so 6 zaujímavými ľuďmi z rôznych sfér vedy, štátnej správy a biznisu, ktorí každý využíva behaviorálnu ekonomiu trocha inak vo svojom odvetvi. Povedia vám, ako ju využívajú oni a čo môže priniesť vám. Prajem vám príjemné pozeranie.